Knižnice pre všetkých. Tak znie heslo tohtoročného 17. ročníka Týždňa slovenských knižníc, ktorý odštartoval 29. februára. Celú paletu podujatí pre všetky vekové kategórie pripravila aj Hornozemplínska knižnica vo Vranove nad Topľou. K tým tradičným patria zážitkové čítania, tvorivé dielne, besedy, súťaže či viaceré vzdelávacie podujatia. V stredu 2. marca boli už tradične prváci základných škôl pasovaní za čitateľov knižnice, a to kráľom Matejom. Vo štvrtok zase pripravila knižnica zaujímavú akciu pre svojich najčitateľov. Táto akcia je vlastne o tom, že tie deti, ktoré najviac prečítali najviac kníh, tak teraz sa majú vyhodnotiť, že kto bude najlepší. Zatiaľ sme tu mali 2 súťaže. V bludisku sme mali nájsť názvy kníh a priradiť ich autorom. A tá prvá bola, mali sme napísať príbeh. Keď si hovoril, že najčitatelia sú tí, ktorí prečítali najviac kníh, tak koľko si ich ty za ten minulý rok prečítal? Presný počet neviem, ale približne 100. Mám načítaných okolo 100 kníh. Najviac čítam historické romány a knihy čítam pretože už od detstva ma k tomu viedli rodičia. Baví ma to, stále sa vžijem do nejakého iného deja a iného príbehu. Kniha si môžem oddychnúť, kniha je zaujímavá, v knihe sa vždy niečo nové deje. Najčastejšie čítam od spisovateľa Tomasa Brezinu, ktorý píše hlavne dobrodružné a detektívne knihy. Za kráľa čitateľov za minulý rok bol napokon vyhlásený Jurko Pavolko zo základnej školy Juh, ktorý mal tú česť, aby spolu s primátorom mesta a prednostom železničnej stanice prestrihol pásku pri oficiálnom otvorení novej samoobslužnej staničnej knižnice v priestoroch železničnej stanice vo Vranove. Je spoločným dielom Železníc Slovenskej republiky a Hornozemplínskej knižnice. Táto novinka, ktorá má cestujúcim spríjemniť ich cestu vlakom, sa zrodila po vzore Prešovskej knižnice. Je to už osvedčené, overené, dokonca sme vychytali niektoré muchy na základe ich skúseností, takže veríme tomu, že to bude dobré, že naozaj to prinesie to, čo očakávame, aby mali ľudia v rukách knihu, časopis a aby sa vzdelávali a aby možno tú knihu posunuli aj trošku ďalej. Potom už cestuje kniha, ktorá vytvára svoj vlastný príbeh. To znamená, ľudia značia do knihy, kde všade, na ktorom úseku cesty ju čítali a čo v nej objavili. Našou povinnosťou je vytvárať podmienky, aby sa cestujúci v priestoroch stanice cítili príjemne a myslím, že aj zriadenie tejto knižnice spríjemní pobyt cestujúcich v priestoroch železničnej stanice Vranov nad Topľou. Verím, že táto knižnica prinesie očakávania, ktoré do nej vkladajú zriadzovatelia, že ozaj mládež a cestujúci budú čítať a že budú využívať služby tejto knižnice. Požičiavanie bude prebiehať tak, že ak si človek, ktorý ide cestovať, vyberie niektorú knihu a začíta sa do nej, tak si ju vezme so sebou do vlaku a môže si ju ponechať, keď sa do nej začíta natoľko, že ho zaujme, alebo ju môže vrátiť pri ceste späť, alebo v inej staničnej knižnici. Takže je to naozaj na veľmi takej dobrovoľnej báze a chceme budovať aj v ľuďoch takú určitú úctu ku knihám. Aktuálne je v staničnej knižnici asi 120 kníh viacerých druhov pre deti, mládež aj dospelých. Sú to buď vyradené knihy, alebo tie, ktoré dostala knižnica ako dar od svojich priaznivcov. Priebežne sa budú knihy obmieniať a doplňať. Keď bude z tých kníh ubúdať, tak to bude svedčiť o tom, že tí ľudia tú knižnicu využívajú. Tie knihy cestujú a tí ľudia pravdepodobne čítajú.